No možno keby bol bankomat. No, nebolo by zle. Bolo by to praktické. Áno, ako chodiť niekde. Áno. Nie je prvý ani posledný, aj mne by vyhovovalo aj osobne, aby tu bol bankomat. Niekoľko rokov sa snažíme o to, aby bankomat tu bol, len ekonomické vlastne záležitosti, ktoré nám zdôvodňujú banky, lebo nejednali sme len s jednou bankou, ale aj s viacerými, nám argumentujú s tým, že pre nich je nerentabilné, aby v našej obci bol bankomat z ich ekonomických dôvodov. To je čo teda, čo to znamená, že koľko výberov by muselo byť nejaké denne, mesačne? Je to aj od výberov, je to aj od vlastne od podnikov, ktoré by tu mali byť väčšie v obci. Dosť sme vlastne intenzívne rokovali aj z toho dôvodu rozmáhajúci sa turistický ruch, len tiež je zaujímavé, je tých bank veľa. A rozhodnúť sa, že ktorá banka, ale oslovili sme viacero bank a zatiaľ nemajú ani záujem. Boli im ponúknuté aj priestory, kde by bankomat mohol byť osadený, ale vravím, z ekonomických dôvodov, ako nám to bolo zdôvodnené, nemajú banky momentálne záujem umiestniť banko v našej obci. Skôr sa vyjadrili takým spôsobom, že v takých obciach, ako sme my, majú tendenciu rušiť bankomaty. Čiže vy by ste v podstate brali už akúkoľvek banku, hej, len aby teda išla, ale aj tak nechce nikto. Tá banka ako taká, akúkoľvek. Bolo by rozumné, aby tá banka bola taká, kde má väčšina našich ľudí možnosť vlastne vyberať si, pretože sú vyššie poplatky, keď vyberáš z určitej banky a nie si jej klientom, ale občania ako takí majú možnosť si vybrať peniaze v hotovosti, lebo funguje tu poštová banka priamo na pošte a tam je možnosť si vybrať v hotovosti peniaze. Čiže takáto aspoň takáto služba je umožnená našim obyvateľom.